Takže, práve je 14:10. Vonku je asi 32 stupňov. Nudím sa a mal by som natočiť ďalšie video. No bohužiaľ je problém ten, že... nechce sa mi. Mne sa nechce. Čím je teplejšie, tým sa ľuďom menej chce, čo je psychologicky dokázané. A ja mám celkom dve veľké videá ako v pláne spraviť, ale mne sa ich nechce spraviť. Takže som sa rozhodol, že idem ohodnotiť všetkých Rickov naprieč nekonečne, ktorí sa objavili v seriáli Rick a Morty. Aký má toto video význam? Ja neviem. Doslova ja neviem. Ale bolo by vtipné, keby toto video dostane len tak, že 200 zliadnutí a všetci by ste si to pozreli do konca a okomentovali by ste, toto by bolo celkom prekvapivé ako u minulého videa, za čo si veľmi vážim. Tá podpora bola neuveriteľná, som to nečakal, som kúkal, že čo? Takže, tak. No, môžeme hneď začať s tier listom, pričom prvého tu máme Barber Ricka. Tento sa objavil v 3. sérii 10. diel, kde už na konci vlastne robil účest nášmu Mortimu, zlému Mortimu, Evil Morty. A vlastne už sa nikdy neobjavil, alebo si to nepamätám, ale už sa mi zdá, že nie. Celkovo toto je taký Rick, že... Každý Rick je tým najchytrejším Rickom, takže ani nemá cenu argumentovať týmto, ale ja by som ho dal asi to takého Ačka, hej. Ďalšieho tu máme Baby Rick, čo... That's what I'm talking about! That's why he's the MVP! That's why he's the GOAT! The GOAT! Отражение целого зала. Так что я обнял, потом поцеловал. Меня там ждут дела, они добавят нам. Они добавят боли в моей кости. Toto proste, to je do SK, to nie je sa ani čo baviť, proste to je najlepší Rick, čo existuje naprieč nekonečnom, proste to je... Pík. Ďalší je tu mimozemský Rick, čo... Ako viem, že asi... Buď to bola prvá séria 10. diel, alebo to bola 3. séria 10. diel, že tam objavil, možno aj v obidvoch, to už by som zhádal, ale proste všetci sú z toho Ricka, že wow proste, lebo tento Rick vyzerá aspoň inač, doslova 90% Rickov vyzerá úplne totožne, tých 10 je možno, že mimozemských, niekoho má, že má proste nejakú bradu, nejakú malú zmenu, ale tento je celkom špeciálny, ale mne sa proste nelúbi ako... Neviem, čo majú na tom ľudia takého špeciálneho. Ďalší tu je C131, ak si dobre nemýlim tých dvoch. Čo je v podstate vesmír, kam išiel Rick a Morty potom, ako zničili vesmír Prima v prvej sérii 6. diel Love, bohužiaľ sa nemýlim. A v podstate sme ho mohli vidieť, že zomrel, takže... Zomrel. A v podstate to je všetko, takže typujem, že bol dosť... Vlastne náš Rick povedal, že tie dva vesmíry sú strašne podobné, ale proste skápal, takže asi nebol taký chytrý ako náš Rick, takže ja by som ho dal asi do Bčka, možno Cčka. Neviem, proste keď nevie, čo robí a kvôli tomu zobrie aj Morty, tak proste je to horší Rick, takže do Cčka. Ďalší tu je tento, čo ja neviem, jak sa volá, ale viem, že je z 8. série 5. diel, ak sa nemýlim. Teraz by som klamal, ale ten diel s tou Citadelou vlastne, čo bol ten ich nejaký šéf, alebo také niečo. Neviem, fakt by som klamal. Alebo si to možno mýlim ešte z jedného dielu, lebo viem, že to je jeden ešte Rick, ktorý tiež je dosť podobný, alebo z iného dielu, ktorý si už ani nepamätám, ktorý bol. Ale viem, že tento, ale sa mi zdá, že dobre ho viem, že to je ten z 8. série a ten bol, sa mi zdá, že taký ten záporak, že proti nemu ten farmár Rick išiel, takže... Neviem, proste nebol sympatický a nie je to rovnaký Rick, proste to je nejaký, že Ďalší Rick tu je tento šialený Rick, ktorý chcel vynaliesť portálovú tekutinu, hej. Čo sa mu moc nepodarilo a zomrel, takže potlesk. Celkovo, ja neviem, čo som o tomto Rickovi myslieť, takže... Ale ako, ja neviem, ja to dám do Cčka proste. Ja neviem, čo mám na toto povedať. James Bond Rick je Rick, ktorý si pamätá na svoju ženu Dianu zo 7. série 5. diel vlastne.
kde tam boli ostatní Rickovia, ktorí chceli sa pomstiť Rickovi Primeu. Dávam ho do Bčky len kvôli tomu, že si pamätá vôbec ešte Dianu, čo je dosť veľký flex medzi všetkými Rickami, lebo väčšinou ani oni sú ukázali iba títo 6 alebo koľko ti boli. Ako je v tom sa mi to, že aj všetkých v tom liste, ktorí sa tam objavili, bol aj s tým našim logický šéf, ten je hlavný. Že v podstate sú asi jediní, ktorí sa aj pamätajú možno na tú Dianu, lebo ostatní proste na ňu zabudli a oni si mysleli, že proste odišla, ale v skutočnosti proste ju Rick Prime vymazal naprieč nekonečná, čo fakt, že málo Rickov vie, takže už len kvôli tomu by som ho dal do Bčka. Ďalší je tu, ako som našiel v Wikipedii, že Cool Rick, čo neviem prečo je Cool Rick, len asi kvôli tomu, že má okuliare, čo keď nosíš okuliare, tak si hneď cool, takže tak. A ja neviem, proste on sa tam objavil na 3 sekundy, dostal povýšenie a tomu druhému Rickovi proste preplo, lebo mu to, nie že závidel, alebo to sakra nefér, že on dostal povýšenie namiesto jeho, čo pracuje fakt, že silno, aj keď všetci Rickovia sú rovnakí. To je strašne také, že jak tá citadela funguje, to je normálne katastrofálne. Nechápem, jak je to proste možné, že tá citadela tak proste funguje. Rick policajtuje, ten bol, hej, 3. séria, 10. diel. Väčšina týchto Rickovia sú stade, takže to dáva zmysel. Tohto Ricka práve že najviac sledujeme zo všetkých v tomu dieli a vyzerá tak, že chce byť aj férový policajt, ale bohužiaľ citadela je tak skorumpovaná, že celá pointa citadely bolo vytvoriť úplný opak skorumpovanej vlády, len aby sa stala to isté, hej. Ten Rick 137, ten náš Rick, on to celé vytvoril, celý tento nápad a on to vytvoril len kvôli tomu a preto sa aj odišiel, lebo sa stala z toho to, čo každý Rick nenávidí, takže hej, takže on sa byť aspoň férový, takže dávam ho ja do Ačka. Máme tu teraz celú, jak sa volali? No proste tú citadelu, čo ovládajú. A to sú proste hovadi, to sú strašné hovadi, proste oni... Nie, proste do tečka vybavené, basta figa motika. Teraz tu máme tiež, čo bol aj James Bond, tak ten tam tiež bol. A ten sa vôbec nechcel zdať, on sa dostal až do finále s našim Rickom. A ten ako išiel bomby, ako fakt by som si pozrel, ako by bojoval, keby sa pridal s našim Rickom proti Rickovi Primeovi. Fakt akože škoda, tento Rick bol fakt, že zaujímavý a preto by som ho dal do Ačka, lebo tento Rick bol fakt, že wow. Teraz tu máme Dufus Ricka, chcel som povedať Jerry, ale to je troška iná postava. Tak, na to, že tento Rick je, čo sa berie, že najhlúpejší Rick zo všetkých, tak furt je nejakým svojím štýlom inteligentný. Ľúbi sa mi tá metafora toho, že vlastne všetci Rickovia si robia z neho srandu, že pochádza z vesmíru, kde žerú hovna. Aj keď v komiksoch pochádza Jerry, kde je najbohatším mužom nie že vo vesmíre, ale na Zemi, ak sa nemýlim. Komik som čítal iba 2, kde sa objavuje iný záporak, nie Jerry, ale už ten komik raz prečítam. Je hlúpy, áno, ale strašne priateľský a milý na rozdiel od všetkých tých Rickov, takže ja by som ho možno dal aj do SK. No už kvôli tomu, že sa často objavuje a je zo všetkých týchto vedľajších Rickov asi najznámejší. Ďalšieho tu máme Ricka, ktorý je z 8. série, ale diel neviem aký to je. Ale viem, že to je ten diel, kde vlastne to bolo celé od Jerry, že vlastne preskúmali ten mnoho vesmír a tento Rick patril k tomu hlavnému Jerrymu, hej, ako záleží čo zoberieš ako hlavný Jerry, hej, pre väčšinou ľudí je to Dufus Jerry, ale vo seriáli bol ukázaný ako on ten hlavný Jerry, takže no, akože tie komiksy sú kanonický, akože k tomu príbehu Ricka Morty, všetko je to kanon. Takže možno ten komik sa odhráva predtým, ja neviem ako to proste berú tvorcovia, ale ja si úprimne nepamätám, že či niečo bolo, viem, že iba ten Jerry proste len si robil z neho srandu a využíval ho, ale sa mi zdá, že tam nebolo nič o ňom viac povedané, takže by som ho dal do Cčka, dosť
podobné k tomu šialenému Rickovi. Tento obrázok nie je celý vidieť, ale typujem, že to je, že to je ten zlý Rick, od zlého Mortyho. Čo prvá séria 10. diel je. A vtipné na tom to, že ty sleduješ ten diel a ten zlý Rick si myslí, že on je ten hlavný záporák, lebo akože sleduješ aj ten seriál a povieš si, že aha, tak to nebude niečo ako Simpsonovci, ale bude to mať asi nejaký príbeh, že zlý Rick, že OK, nič neoriginálne, však čo by mohli tako vymyslieť, ale na konci ten plot twist, že bol ovládaný celú dobu a že to je vlastne zlý Morty, ten hlavný, bolo absolút cinema moment, takže mne sa ľúbi, že ukázali trocha tú minulosť aj toho Ricka v 7. sérii 5. diel, kde je dosť ukázané, že ten Rick je, dosť pil a že bol dosť tak mentálne slabší než ten náš Rick, ktorého sledujeme. Pričom aj vznikajú teórie, že čo bola teraz nová séria 9, tak 4. diel, ak sa nemýlim, neviem, napíšem to sem do v edite, či hovorím dobre, či to je ten diel, tak sa hovorí, že to nie je náš Rick, ale že to je ten Rick, že toho vesmíru, že minulosť, takže je vidieť, že ten Rick ako celkom trpí, keď ho vlastne ovládol, že sa chcel aj zabiť, takže on za to nemôže. On fakt za to nemôže a určite by som ho dal do Ač, možno aj SK. Akože rád by som ho videl viackrát, že keby bol viac ukázaný, tam by mi vôbec nevadilo, bol by som ešte rád, ale tuto tiež nemáme celého. Mňa proste tie obrázky strašne blbnú a nechápem proste prečo, čo je s tým, ale však čo už. No ďalší Rick tu je nacistický Rick. Vlastne on tam prišiel a zabil ho ten Morty nemecký, no. A to je vlastne všetko. Ďalšie je tu Indiana Jones Ring. What the fuck? Čo? Rick, ktorý tiež patril k tým Rickom, ktorí chceli pomôcť Dianu a ten vlastne bojoval iba s bičom. Dosť, neviem čo mám k tomu povedať, dávam ho do C, lebo nebol nejako moc zaujímavý. Toto ja viem, že to je ten klasický Rick, je tu aj Pickle Rick, aj proste ja viem, že Leg Rick, Pickle Rick a C137 Rick je ten istý, ale mňa to nezaujíma, hej. Môj list, moje video, moje pravidla, OK? Celkovo Leg Rick bol goofy, kamo to. Čo je sakra Leg Day? A potom boom. What's next? What the hell is leg day? Hey look, Morty! I'm a leg! A leg, Morty! I'm leg Rick! Okay, I'll give you that last one. To bolo dobré, toto bolo... Neviem, koho to napadlo pri písaní scenáru, ale bolo to geniálne. Teraz neviem, či on sa volá tento Rick ako Vysoký Morty, alebo Hlúpy Rick, ale sa mi zdá, že on sa volal, že Vysoký Morty, že Tall Morty. Videl som teóriu, že toto je Rick z vesmíru, keby sa pozrie do toho, nie že teleskopu, do tej diabolskej veci, čo mu hovoril ten Satan, že nech si mu zoberie, čo mu v skutočnosti zniží IQ. Že v podstate toto je ten Rick, ktorý to fakt že spravil, čo je fakt zaujímavá teória. Ale ináč sme už ani nevideli, takže neviem vlastne, čo by som vedel k tomu viac povedať. Neviem, ako zaujímavý koncept, ale celkovo to kazí tú pointu, že každý Rick má byť ten najchytrejší a nechápem, prečo tento Rick je ako braný Morty, to akože jeho ten hlavný bude akože Morty ako on, alebo akože to je nejaká swap verzia vesmíru, že vlastne ako to funguje. Lebo ak je to swap, tak potom nelomí to celý ten koncept toho mnohovesmíru, že by to bol skôr iný mnohovesmír, ako ak sa nemýlim, tak ono je v komikse aj iný mnohovesmír, kde je ten Morty zase tým najchytrejším mužom vo vesmíre, že za to sa prehodilo. Ale ináč asi tak, takže neviem, asi by som dal do C, ako moc ma nezaujal úprimne. Tuto je Farmár Rick, čo teraz ako nemám v liste toho druhého farmára z tej 8. série, čo sa objavil. A neviem, či to je ten istý Rick, úprimne,
ale poďme to brať, že áno. A celkovo, prvýkrát, keď sa objavil, tak ale ak je to ten istý v 8. sérii, tak je to strašný GOAT a preto by som dal aj do Ačka. Memory Rick, vlastne spomienka nášho Ricka, ktorá vlastne neviem, čo vlastne mám povedať, proste je to spomienka, ktorá bola najprv v hlave vtáčieho muža, ak sa volá tak v preklade, neviem ako sa už som aj zabudol jeho meno. Birdman? V angličtine? Ja neviem. Teraz by som fakt klamal, nepamätám si. A potom tam sa potom transformoval do Jerryho akože hlavy. Ľúbil sa mi jeho šťastný koniec v podstate na 8. sérii na konci. Bolo to fakt super. Dosť underrated diel podľa mňa. Ale celkovo, ja neviem, ako niektorí ľudia ho asi majú radi, ale ja moc ho nemusím, takže ja by som ho dal si do Bčka. Ale určite niektorí ho máte, že je na S-ku, takže hej, váš výber. Ďalší Rick je najnovší Rick, ktorý sa objavil práve v najnovšom dieli. Dneska, čo to točím, tak je streda, takže tento pondelok, čo vlastne vyšiel finálny diel 9. série, tak sa objavil tento Rick, ktorý ho ľudia nazývajú aj Dobrý Rick. A ľúbi sa mi, že tento Rick fungoval iné, že sa vlastne posunul od tej smrti Diany a že vlastne sa stal z neho Rick ako Rick, ostatní čo sú. Ale že si vybudoval nový vzťah, bol učiteľ, zdal sa alkoholu a potom tam prišiel náš Morty, ktorý to celý pokazil a vlastne to dopadlo tak, ako to dopadlo. Najzaujímavejšia vec je tá, že on mohol byť skoro tretí Rick, ktorý bol schopný postaviť portálovú zbraň, lebo prvý bol Rick Prime, potom náš Rick C137 a potom už žiadny Rick. Čiže v podstate iba títo dvaja to dokázali. A on bol skoro tretí, ktorý to tiež dokázal, ale bohužiaľ skončilo to tak, ako to skončilo, čo je veľká škoda a tento Rick je podľa mňa dosť taký samotný, takže dávam ho do SK určite. Nerd Rick, čo je zase k tým, čo vlastne bojovať za tú Dianu tej 7. sérii a jak vlastne on skončil, vlastne zomrel, on vlastne on proste zbabil, je to nerd, kamo, takže neviem, do Dčka, neviem, fakt ma nezaujal. Potom je tu tento Rick, neviem prečo ich tu mám dvakrát, proste neviem, dvakrát tu sú, neviem, nie to je jedno, ktorý tiež bojoval, ten sa volal Nice Rick, ak sa nemýlim. Akože aj tento sa vlastne volal, že Nice Rick, ale dosť ľudia to kombinujú tie mená, lebo čo vieš, proste väčšinou sú tí Rickovia pomenaní podľa toho, čo robia, takže tak, alebo akí sú, takže no. Tento vyzeral zaujímavo, že vlastne mal aj tú reťazku, ale ináč skapal a vlastne celé oklamať zlého Mortyho, čo sa mu fakt nepodarilo, neviem čo si on myslel, takže neviem, asi ho dám do C-čka, určite lepšie ako ten Nerd Rick, ale ináč meh. Viem, že tento Rick je tiež C137, ale jeho osobnosť je iná, lebo ovládaný tou nočnou verziou, alebo jak sa to volalo? No ten diel, kde vlastne boli ovládaní v noci, keď spali, tak aby robili tie veci za nich. A úprimne, ja si ten diel už ani nepamätám. Ako viem, ten vtipný moment s tým Jerrym, tak som mu postavil. Ale inak si toho diel moc nepamätám, ale viem, že bol dobrý. Ako nepamätám, čo vlastne ten Rick spravil. Ale viem, že vlastne Summer to celé ovládla a ona bola hlavná, ale ináč neviem, čo vlastne ten Rick takého spravil, vlastne to, že ho počúval. A keď mal vlastnú osobnosť, tak nebol ničím špeciálny, takže neviem, to je to Dčka proste, neviem, nebol nejaký iný. Toto je ten Rick, ktorého som myslel s tým Rickom predtým. Sa mi zdá, že to je ten istý diel, kde vlastne si Rick a Jerry vymenili nie spomienky, alebo ako to fungovalo, v podstate Rick bol Rick a Jerry bol Jerry, ale oni si iba vymenili to, čo zažili, ale boli furt rovnaký človek. Sa mi zdá, že to je ten diel, kde sa tento objavil. Ale fakt si nepamätám ako minimálne, takže dávam ho zase do Dčka. Teraz tu máme Pickle Rick, čo áno, je to ten istý Rick, mňa to nezaujíma, ide do SK proste. Pickle Rick, kto nepozná uhorku Ricka, to je... Keď mu povieš Ricka Morty, tak väčšinou ich napadne toto, proste to je...
ikona celého seriálu, takže tak. Teraz ideme na dvoch komiksových, ale prvého tu máme Rebel Ricka, čo je z komiksu Rick a Morty Infinite Hour, ak sa nemýlim, čo počas robenia tohto listu ani nevedel, že taký komiks existuje. Ja som si pôvodne myslel, že sú iba tie základné a tých Rick a Morty komiksov je fakt, že veľa. A čo som si urobil minutový research, tak som zistil, že on je Rick, ktorý pracoval pre NASU a obratil sa proti tej federácii vesmírnej s tými chrobákmi, že ich chcel zničiť. Takže tento Rick a náš Rick sú dosť podobní v tejto veci, ale ináč ho nepoznám, takže... Ale verím, že on je celkom dobre spravená postava, takže dávam určite do Ačka, možno Bčka, ako som ten komiks nečítal, čo je škoda, ale... Keby sa dali tie komiksy, pretože niekde online zadarmo, tak ich prečítam, ale... Je to ťažké, no. A dám ho teda do Ačka, hej. Tuto máme C132, čo je ten komiksový z tých hlavných komiksov. A mám i jeden komiks, dvojku mám, čo som aj spomínal v tomto videu, ak sa nemýlim, nie na začiatku. Tento Rick, keby mám rozdielne povedať, že rozdiel medzi týmto a tým našim je fakt minimálny, takže hej, ale keď ho sledujeme, tak asi vieme o ňom viac, ale fakt oni sú fakt podobní a nevidím prečo by som nemal ako isto SK, hej, takže tak. Robotický Rick, čo vlastne Rick vytvoril len preto, aby mohol chodiť s Mortym na dobrodružstvo, lebo jeho to už nebavilo, že Morty ho nepočúva a Rick sa vlastne uzavral do bunkru, kde hľadal Ricka Prima. Tento Rick bol milý, fakt chcel pre rodinu čo najviac. A bola celkom škoda, že on, ja teraz neviem, či je aj spozničený, ale bol fakt, že v zlom stave. A bol ako goated proste, ako... A ďalší Rick, tu je ten náš, ak by ste nevedeli poznať podľa toho obrázku, ktorý je fakt geniálny. A vieme celý jeho príbeh, je to geniálna postava, ja milujem Rick a Morty seriál extrémne moc, milujem ten vesmír, milujem toto všetko, takže... Bol by hriech ho nedať do SK. Tento neviem, jak sa volal, ale viem, že on je tiež z tej tretej série, 10. diel. A on vlastnil tú firmu s tými keksami. Takže tak. Tým vlastne skončil a potom vlastne zabil ho zlý Morty, takže... Ale bol dosť, nie že egoistický, ale proste bol dosť špinavý šéf, takže... Asi do Bčka, akože fakt ako... Nevidím dôvod, prečo by mal byť vyššie. Toto je Rick Jerry, alebo ako mám nazvať. Z toho vlastne dielu, kde si vymenili tie mysle a... Jak ja hovorím, proste ja si z toho dielu nepamätám nič. Fakt akože viem, že vlastne boli potom úplne že spojení, že bolo ako jedno telo, jedna duša. Čo vyzeralo celkom goofy. Ale tam to tak asi skončilo. Ja hádam asi do C, lebo bolo vtipné pozerať sa na Jerryho, ktorý je Rick. Máme tu nášho obľúbeného Ricka Prima. Prvý vynálezca portálovej zbrani, ktorý vlastne spôsobil to, že zabil nášmu Rickovi ženu aj dceru. Aj vymazal Dianu naprieč nekonečná, čo je ako jedna z tých najviac tragických vecí vo fikcii určite a Omega zariadenie je jedna z najsilnejších zbraní vo fikcii. Celkovo tento Rick to nie že najchytrejší muž vo vesmíre, on je najchytrejší v celom vesmíre v podstate, on je ten prioritný prvý Rick, ktorý vlastne vznikol ten vesmír a potom od neho vznikli tie ďalšie paralelné vesmíry, takže Esko proste, hneď Esko na druhom mieste. Tak, akože škoda, že sa málokrát objavil a že neznáme jeho backstory, že vlastne čo ho tak viedlo, keby urobili nejaký spin-off o ňom namiesto prezidenta, tak by to bolo určite zaujímavejšie a rád by som sa o ňom dozvedel viacej. Alebo fakt goated a škoda, že zomrel, lebo fakt akože škoda, lebo keby predstavte si, že by proste sa len tak vrátil a že hej, nezomrel som, to by bolo úplne že devastujúca vec pre nášho Ricka, takže tu máme Ricka, ktorý kreveta, ak sa neviem, tak sa volajú. A vlastne viem, že to bolo tiež vlastne vesmír, kde vyhral Hitler, takže tak.
Ale tá časť, kde náš Rick sa tam objavil cez operáciu Phoenix, bola celkom vtipná, takže to musím nechať, ale celkovo by som mal blbejšie, akože bol taký veľká vedlejšia postava, ktorá neurazí ani nič, takže hej. Potom tu máme z toho istého dielu a to Osarik Vosprik v originále. Tento Rick nášmu Ricku, ja neviem hovoriť normálne, čo? Nášmu Rickovi pomohol sa dostať naspäť domov aj všetko toto, takže tento Rick je fakt, že je dobrý a určite zaslúži ísť do Ačka. Dal by som aj do SK, ale bohužiaľ objavil sa iba raz a už za ňou zabudlo, takže veľká škoda. Máme tu afrického Ricka, ktorý je africký, ako neviem, čo chceš tomu zobrať, ako viem, že niektorí ľudia ho tiež majú radi ako toho mimozemského, že tiež má nejakú takú mini fanbase, ale týmto tak haslo a proste je to Afrorik, týmto haslo. Máme tu posledného Ricka z tej skupiny, ktorý chceli pomstiť Dianu a to tento, čo si nepamätám ani meno. Ja už som si tento Rick išiel proti našemu Ricku v tom prvom kole, no, ale on sa vlastne zabil sám, lebo strelal po ňom, on mal štít a sa odrazil do jeho hlavy, takže nič o ňom nevieme, vieme iba, že si pamätal na Dianu, čo sa s ňou stalo a že ju chcel pomstiť, ale proste zomrel úplne hlúpo a tam to skončilo, takže do Cčka. Do Cčka, nič viac tomu sa dá ani povedať. Tento Rick, to ani neviem, či budete niektorí ľudia aj poznať, ale ak si dobre pamätám, tak toto je ten úplne prvý, ešte pred pilotným dielom, čo vyšiel, tak toto je prvý Rick, ktorý vznikol Ricka Morty, čo slúžila ako len paródia na návrat do budúcnosti. Celý Rick a Morty stával základy na tom, že sa inšpirovali návrat do budúcnosti, čo môžete vidieť na postavách, hlavne, že sú dosť podobné. A toto slúžila ako paródia a z toho vznikol ten Rick a Morty seriál, ktorý už poznáme, takže bez tohto by Rick a Morty ani neexistoval. Čo je to šialené, že to skúsili a vlastne vytvorili jeden z najlepších animovaných seriálov, ktorý má 9 z 10 hodnotenie. 9 z 10 všade, čo je šialené. Aj po tej dobe, čo dostal celkom dobrý, akože celkom dobrú facku ten seriál, lebo už po tej série to išlo celkom dole. 7. séria dostala najväčšiu kritiku do všetkých, čo mňa 7. séria dosť aj bavila. Hlavne tie dva diely, 5. a 10. diel to strašne ťahali. Ale podľa mňa bolo to celkom dobrá sezóna, no až na ten diel s tými abecedou, no to bolo... Neviem, čo na čím rozmýšľali, ale celkovo proste bez tohto by to neexistovalo a je to dosť vtipné si to pozrieť a odporúčam. Takže do SK. Máme tu už posledného Ricka, lebo tohto nerátam, lebo on už tu niekde je, ono je tuto, no. Myslím, že to je dvakrát, fakt neviem. Ale máme tu posledného Ricka, čo je vlastne toxická stránka nášho Ricka a ja ho mám strašne rád, ako pre mňa je dosť, nie že obľúbený, ale ja ho mám rád. Neviem, čo máme sa k tomu povedať, on je strašne akože dobrý Rick, nie že dobrý, on je vlastne toxická stránka, takže dosť zlý, bol hnusný. Ale strašne legendárny na túto sériu a podľa mňa akože aj ten najznámejší Rick spolu s tým naším a Rickom Primom. Takže hej, toto je môj tier list a ak sa niekto dostal nakoniec, tak dávam ti potlesk, lebo toto video, to ja ani neviem, toto je proste len random video, ktoré sem dám len, aby proste niečo tu bolo, hej. Nezabudnite dať hlavne zvonček na moje ďalšie videá, ktoré budú fakt teraz dve veľké videá budú teraz vychádzať. Jedno z nich bude Rick a Morty, tiež také video na Ricka Mortyho. A jedno video bude o Dexterovi, čo určite si hoďte ten zvonček sem, fakt si ho hoďte, aj odber, like, všetko sem dajte len, aby vám YouTube dal to oznámenie o ďalšom videu. A uvidíme, jak sa toto video dostane v YouTube, lebo toto je fakt strašne random, to je... Bolo by najvtipnejšie, keby toto video je proste moje najpopulárnejšie, to by bolo celkom goofy. Ja neviem, uvidíme sa ďalšie videa, zatiaľ čaute.